Je to ďalší diel série Turecky s Jetim. Som v kapitole Príslovky. Tento dom je určite veľmi malý. Bu ev kesinlikle çok küçük. Na slovičko kesinlikle určite mám pripravené video. Evet, kesinlikle. Sen çoğunlukla Türkçe kitapları okursun. Ti zvyčajne çoğunlukla čítaš turecké knihy. Piješ kávu takmer každé ráno. Sen neredejse her sabah kahve içersin. Takmer neredejse. Bu ev oldukça küçük. Tento dom je dosť malý. Čítam noviny takmer každý deň. Neredejse hergin bir gazete okurum. O genellikle tarih kitapları okur. On číta zvyčajne historické knihy. Máme tu iba ona, takže to bude ona. Zvyčajne číta historické knihy. Táto sukňa je určite veľmi veľká. Bu etek kesinlikle çok büyük. Ben genellikle etek giyerim. Ja zvyčajne nosím sukňu. Ona zvyčajne číta historické knihy. O. Zvyčajne. Genellikle. Historické knihy. Kitapları. Číta. Okur. O çoğunlukla su içer. On zvyčajne pije vodu. Ja zvyčajne nosím sukňu. Ben. Zvyčajne. Genellikle. Sukňu. Etek. Nosím. Giyerim. Ben genellikle etek giyerim. Ben genellikle etek giyerim. To isté. Ben. Genellikle. Etek. Giyerim. Čiže zvyčajne nosím sukňu. Tento dom je určite veľmi malý. Tento dom. Ev. Určite. Kesinlikle. Kesinlikle. Veľmi. Çok. Malý. Küçük. Yeterince yağ var. Yeterince olej ya var. Existuje dosť. Yeterince je dosť oleja. Je dosť oleja. Čítam noviny takmer každý deň. Ja. Ben. Takmer. Neredejse. Neredejse. Každý deň. Her. Gün. Noviny. Gazete. Čítam. Okurum. Bugün oldukça soğuk. Dnes je dosť chladno. Bugün. Oldukça soğuk. Dnes je dosť chladno. Dnes. Bugün. Dosť. Oldukça. Chladno. Soğuk. Bu ev oldukça küçük. Tento dom. Bu. Ev. Je celkom oldukça malý. Küçük. Vody nie je dosť. Nie. Voda nie je dosť horúca. Tu som vám myslím, že kedysi chybu. Takže voda. Su. Nie je dosť horúca. Dosť. Yeterince. Horúca. Sıcak. Nie je. Değil. Je.
Nie si dosť dobrý pre mňa. Sen. Dosť. Alebo dáme najskôr pre mňa. Ty pre mňa. Sen. Pre mňa. Sen Benny. To je ku mne. Sen Benny. Oldukča. I Dalesin. Sen pre mňa. Sen Ben Ichin. To by tak mohlo byť lepšie. Sen Ben Ichin. Len musí to byť na správnom mieste. Sen Ben Ichin Oldukča i Dalesin. Neviem, či bude správne poradie. Uvidíme. Benim Ichin, pretože Ichin, ak použijeme osobné zámeno, tak treba dať pre mňa sen Benim Ichin. Benim Ichin je Terinje i Dalesin. Takže jedne ten začiatok. Benim Ichin. Benim Ichin je Terinje. Alebo je Terinje. Dalesin. A skôr je Terinje. Malo by to byť dobré, aj keď tam môžu byť nejaké preklepy. A nie je to. Zabudol som na slovičko dobrý. Stal som len pre mňa dosť nie si. Benim Ichin je Terinje i Dalesin. Takže druhý pokus. Benim Ichin je Terinje Dale. A opäť som zabudol dobrý. Benim Ichin je Terinje i a Dalesin. Tak teraz to už bude na 100% dobre.